Zdravím vás. Dneska som sa vybral na Klenovú, na rozhľadnu. Je to vlastne hasická väža. Len vypadá to ako teda rozhľadna. Dneska už je február, 6 stupňov ráno. Takže tak, blata tu je. To ešte troška taký ľad. Takže pokračujeme ďalej. Tuto chodievam na medvedí cesnak. To do tých stromov, do tých kríkov. Vidím, že toto je nejaké už rozbombardované. Takže uvidíme za mesiac. Alebo tak koncom marca. Takže tak. Pokračujeme. No, takže nachádzame sa pod tou rozhľadnou. Dneska je pekné. Krásne aj ten vzduch, aký je tu perfektný, neuveriteľné. Máme si túto prestávku, čajíček, tu drevo naskladnené. Ale blata je tu riadne. A však s tým som rátal. Takže pohodička. Takže dáme si túto prestávečku. No, takže priatelia, sme skoro v cieli. Kopec strašný, ty vole. Fuj, toto je tá rozhľadnička. Takže za chvíľku sme tam. Fú, ale zadýchčaný som dosť. 40 minút takým kopcom šlapať. Fú, brutalita. No, takže sme na tej rozhľadničke. Tam hore je kopec Klenová, máme hmla. No, odtiaľto sme prišli. Pekný je tu celkom výhľad. A teraz sa mi ho nechce.
Zdravím priatelia. Tu je tá rozhľadná alias Hasická väža pod Klenovou. Je to od chaty dolina z Víteku od Telnice, čo je za Telnicou Vítek. Za prehradou sú chaty, chata dolina. Odtiaľ je to asi 2,5 hodiny sem. Cesta sem není nejak extra značená turisticky. Takže tak, výletík super, počasie fajné, 6 stupňov. Hore na Klenove je hmla. Tu je tam hore, na opačnej strane. Bol som tu cca asi pred 2-3 rokmi, nepamätám si, išiel som tým smerom cez ten kopec tam vzadu niekde. A došiel som tuto po tej asfaltke minule naposledy a teraz som došiel vlastne z opačnej strany. Je tam taká asfaltka, akože potom sa ide kúsok po takej rozbitej ceste a potom zase taká spevnená cesta. Takže výletík fajný, ešte sa dostať teda naspäť k autu, 2,5 hodinky, takže super, parádička. No a budúce uvidíme, kam zase vycestujeme. Možno niekde Smolenica, alebo tam, Čierna Skala, tam som bol. A už to troška poznám, ale dlho som tam nebol, takže možno niekedy sa tam zase vydám. Najbližší víkend uvidíme. Takže dovidenia. No, tak ešte by som vám chcel ukázať tu po ceste, troška naspäť na Pustú Ves, tuším to je, po zelenej turistickej značke. Ja idem na opačnú stranu, nachádza takáto horáren. Tuším sa to volá horáren Stratená, ide tuto. Tam je také ohnisko. Celkom pekná budovka. Ale hneď tam volať ďalej ščeká srnec, ako keby ma prenasledoval. Škoda, no, takúto budovku mať, takú horáren v lese, paráda.